Kúpili ste si vysnívané okná? Gratulujeme! Bez správnej a odbornej montáže vám môžu byť na dve veci. Teda vlastne na jednu. Na nič. Montáž tvorí až 50% úspechu a netreba ju v žiadnom prípade podceňovať. Ako to robíme my v Mintál? Ako dodávateľ musíme byť schopní zabezpečiť profesionálnych pracovníkov, ktorí okná namontujú v súlade s projektom a zásadami uvedených v STN 73, 31, 34 a iné. Máme dokonca aj montážny pas, a to nemá úplne hocikto. Celý zoznam držiteľov nájdete na webe združenia slovenergookno.sk. Ak vás zaujíma, ako taká montáž prebieha a aký je postup, navštívte náš blog, kde nájdete naše desatoro montáže okien, alebo rovno kontaktujte naše obchodno-technické oddelenie. Tak, koniec randy a hurá do roboty!